E-shopy v roku 2025, do ktorých by som neodporúčal ísť, part 2. Detská móda. Platí to isté ako pri móde, akurát tu máte ešte ten rozdiel, že máte pazoše plné ľudí, ktorí chcú aj zadarmo dať tie veci a nemajú komu. Takisto rodinní príslušníci, ľudia v okolí, je to naozaj veľmi ťažký trh. 2. Bioshop. Často sú to produkty, ktoré majú nízku cenu a potrebujete predávať obrovské objemy a tým pádom potrebujete zase veľké skladové zásoby a tiež je tam obrovská saturácia trhu, takže máte veľký problém preraziť. A 3. CBD oleje a vždy takéto trendové veci ako fidget spinnery. Vždy je to na krátku dobu možno niekde profitabilné, ale veľmi rýchlo to upadá a hlavne tam máte legislatívne problémy a ďalšie veci, ktoré vás vedia veľmi rýchlo zastaviť a tým pádom vám celé podnikanie za rok, dva zhodiť.